Takže ahojte ľudia, vítam vás u tohoto nového videa. V dnešnom videu si tu ukážeme, ako si zvýšiť FPS vo vašom laptope. Takže ako prvá vec, čo urobíme, no to je to, že si otvoríme tu krásne možnosť napájania a zapneme si tu vysoký výkon. Ja tu nemám, lebo mám vysoký výkon nastavený, ale to si tiež ukážeme, ako si to nastaviť. Teda aspoň, jak som hovoril, no tak ten, no proste, že ste tam nemali vysoký výkon. Ale idem na druhé. Ako tretie bude to, ako si nastaviť alebo vymazať aplikácie a k tomu aj ako si vypnúť aplikácie, čo sa vám spúšťajú po spustení laptopu alebo počítači. Tu si vypnete všetky aplikácie, ktoré sa vám spúšťajú po zapnutí. Teraz bude nasledovať, ako si vymazať aplikácie, ktoré už nepoužívate. Týmto to už môžem ukončiť, takže ak sa vám toto video páčilo, dajte like, odber a čau!